Otužovanie ako nástroj čistej mysle. Ahoj všetci. Ak hľadáte spôsob, ako si vyčistiť myseľ a posilniť celkovú pohodu, toto si musíte vypočuť. Kľúčom, ktorý vám možno chýba, môže byť práve vystavenie sa chladu. Otužovanie nie je len pre milovníkov adrenalínu. Štúdie ukazujú, že otužovanie dokáže nabrúsiť vašu mentálnu jasnosť a zlepšiť náladu. Predstavte si, že každý deň začnete s prívalom osviežujúcej energie a to všetko vďaka jednoduchej studenej sprche alebo ponoru do chladnej vody. Keď vystavíte svoje telo chladu, spustí sa celá kaskáda pozitívnych účinkov. Zlepšuje sa krvný obeh, znižuje sa zápal a telo zaplavujú endorfíny, hormóny dobrej nálady. Je to ako prirodzený reštart pre váš mozog. Nemusíš mi veriť, skús to na vlastnej koži. Tisíce ľudí praktizuje otužovanie ako prostriedok na zlepšenie koncentrácie a zníženie stresu. Je to jednoduchá praktika s hlbokým vplyvom na vašu myseľ. Prečo to nevyskúšať? Začnite pomaly s 30 sekundami studenej vody na konci teplej sprchy. Pocíťte ten rozdiel, príjmite výzvu a sledujte, ako sa vaša mentálna jasnosť zlepšuje. Zvládnete to.